Dobre, poďme, nahrávam. Počúvate? Systematicky, najprv dole. Najprv dole sa chodí. Presniček, kde je prvý? Tak ja nahrávam, tu máš. Z bejsbalkou doprava s nožom doľava. Takhle, idem za tebou. Takže toto je pivnica. Dobre, v pivnici nič nie je. Nič, čisté, nič, pomer. Však hovorím. No. Teraz hovorím. Aj. Na podďočku. Keď máš ten nožiček. Iba je posledný more. Dobre, druhá časť pivnice. Tam iba pozrieť ešte. Tam nič nie je, no. Vyskočil taký krokodil, potkám sa do sebe. Krokodil potkám. No dobre, pomôž. Týka tu, jak to. Jak to niekto z krokodilom padol. Dobre, spodok je čistý. Chuďáko majú to opletali. No daj. To nech upletali a oni to rozbíja. Dobre, vľavo, vpravo. Jeden nech tu ostane stať na chodbe. Nič, nič. Nič. Toto pani to bolo, tam si hovoril to pani. Dobre, poďme. Tam nič není. Táto strana je čistá. Ale stieľu som odpral len. Tak. Ale co ja som ti hovoril včera, že lásko, nerob hento. Iné bolo, co to padne aj plachom. Že máte všetci paličky, more, idete furt za mňu. Dobre, sú za otvorené. Dobre, vpravo nič. Igor, vidíš, že má taký nos po chvíľu, no? Vpravo nič. Vľavo nič. Postavíme z toho nové. Nič. Nič. Maro, toto je feťacké doupie. Ty kokos. Čo ti jebe? Ukázalo, keď tam bude si byť krokodilom, ním tu podať. Dobre, horné poschodie. Najďte. No idu na pole. Najďte. Ty. Dobre, tu nič. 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 Janek! Nič. To slúži najbo, kam to nič. Kam je hore? Nič.
Nikde nie. Vidím na policie, by budú priamo. Dobre, druhú stranu. Vľavo nič, vpravo nič. Tak pomaň, tu je most tých oných výsostí, ale poďme dole. Čo? A nie? Nie, koľko vecí? Zlé more. Postavím z toho nové. Dáme tu do novo. Pokiaľ ľudí to ešte veci, všetko, tak robíš. Dobre, nič tu není. Dobre, môžeme si to voľne pohybovať. Ale naozaj, tu všetko neviem, veď čau. Detské hračky, bábiky. Tam nie nekážu, že musíš skriť moje. Ten plán. Dobre. No a čo máte, ideme na tie ďalšie? Mám 6-minútové video už, takže môžeme ísť. Aha. Všetky veci tu nehali. Tu sa muselo vážne vláčiť stať. Aj tak tomu neverím. Možno hajzle vytrhnutý bár, čo? A vy sa pozeráte za seba potom už, keď tak. Ale w nocy wyszedł dwójeczny. Może idzie do piśni. Już tam około, czekaj, widzisz, do widzenia. No to co, nie jeszcze jedna bitowka, że to była was bitowe, 5 bitowki.